What's up, men's and girls? Vítam vás skôr tohto nového videa na kanáli Morebubon. A dneska si tu dáme video oznamovacie, informovacie, ako to vy hovoríte, to je jedno. Kde si povieme o našom kanáli také podrobnosti. Je to ako popisku, je to proste všade, kde to môžete mať a tak. Poďme na to. Morebubon sme si vravili takto názov kvôli tomu, lebo sme sa proste stretli kamaráti, sme od malička, voláme sa, nemôžeme povedať, lebo je to tajná vec. A teda toto sme zo Slovenska. Naše mená sa vytvorili tak, že sme vytvorili svoje 4 alebo 5 z nášho mena, 4 alebo 5 písmen našeho mena. A ja som Morocosoko, môžete dať odber. A ešte Somnoko, to je tiež youtuber, ktorý... A ja môžete dať odber, aj on má tiež tu celé dobré video. Sa volá Bubo, sa volá Robloxe a sa volá Morocosoko, takže môžete akože si nás pridať a aj nám dať odber a v popisku budete mať aj akože kanály nás. Ďalej čo sme mali, či vysvetlí? Naše mená sme vytvorili tak, že sme dali z môjho mena 4 písmená More a v jeho sme dali tiež 4 písmená, lenže bolo to také divné, že Morebubo. A potom ma napadlo, že Morebubon, tak sa to takto vytvorilo ako Morebubon a je to také, že aj lístka alebo bubon taký, neviem ako to popísať, teda v tuto vidíte na obrazovke, tak je proste tak, no to tam dali, tak preto je takáto profilovka, ako teraz vidíte a neviem, čo mám vôbec povedať teraz. Pravodíme tento kanál pre srandu, pre hry a ako my hráme. Chceme byť takoví youtuberi ako Nero a Liderko. Aj Bozy niekedy, len Bozy hráva menej než Nero a Liderko. A chceme proste takí, ktorí nás baví proste hrať, tak preto sme vytvorili tento kanál. Tak preto ste nech na takový darebáci, že proste zoberieme, takto otvoríme. Ani nemôžeme povedať, že od koľkého my by sme zarábali, ale nemôžeme to proste povedať. Lebo je to proti YouTube. Tak takto a teda možno dať like a odber na našich kanáloch a pomenáte také iné informácie, také nemá nejako tam popísať. Na kanále budete vidieť najčastejšie nejaké hry s nami, možno niekedy budem sám ja hrať, možno niekedy on bude sám hrať, len to je menej kvôli tomu, lebo ja som ako keby som natáčateľ a ešte aj strihám, takže preto je to takto vyriešené a vždycky bude taká odmena pre mňa každý mesiac, takže takto, keď vy ste hovorili, že to je neférové takto, tak nie je to neférové. Takže budete som kto Buba, budeme hovoriť Bubu, lebo som kto je také divné. A takže Buba nebudete vidieť, budete ho vidieť iba so mňou. A možno mňa budete vidieť niekedy, keď zdám aj na svoj hlavný, aj túto. A možno niekedy dáme ešte nejakú challenge,
treba Jelly Bean Challenge, alebo Sprite Challenge, alebo niečo také. Máme... Takže tak. A budete ešte možno vidieť animácie, čo ja animujem. Mňa strašne baví robiť takéto veci. A možno animácie uvidíte, to je tiež také, že uvidíte aj animácie, ale s Bubou budete vidieť iba so mnou, takže to je na tom to najhoršie, že proste Bubo tu nikde nebude. A rovnak to, keď stále hovorím Bubo, on nemá toto. On také meno nemá v realite. On má úplne že iné meno. Úplne inak sa začína. Nie je to trošku podobné, tak môžete typovať do komentárov. A možno ten, kto to typne, tak mu dám srdiečko. Takže keď niekto napíše komentár zlým menom, tak mu nedám srdiečko, iba ten, kto uhádne mňa a keď uhádne ešte Bubu. To bolo naše prvé video, tak sa nehovorte, že stále, že toto, že to je zlé video, ale proste začínajúci, čo si myslíte o takých, ktorí toto sledujú. Čauky. Мой папс, ах, как вкусно, ням-ням-ням.